jej vražet na zbraně krása, byť sexy to jej práca. Jej misia je dostať chlapca, dostať čo chce a poslať chlapca. Jej vražet na zbraně krása, byť sexy to jej práca. Jej misia je dostať chlapca, dostať čo chce a poslať chlapca. Je to kráska, priťahuje sfery, pozorá na ňu jak tie biele zuby dcery. Stojí pri bare, oblizuje si pery. Je to žena, ktorej sa nedá veriť, aj tak by som jej chcel niečo zveriť. Mám tu vec, ktorou sa chcem podeliť. Niečo vo mne horí, niečo mi hovorí, že pomaly, nechceš ju predsa popáliť. Nechcem tlačiť na pílu, chcem ju len stlačiť na chvíľu. Odpadávam z jej štýlu a syčím, jak keď zapáliš síru. Je ako magnet, má niečo v sebe, žiadny kompas tu nevie, kde je sever. Viem, že ja moja konkurencie sa nebojím a dostanem ju na prvý krát ako heroín. Jej vražetná zbraň je krása, byť sexy to jej práca. Jej misia je dostať chlapca, dostať čo chce a poslať chlapca. Jej vražetná zbraň je krása, byť sexy to jej práca. Jej misia je dostať chlapca, dostať čo chce a poslať chlapca. Ukáž mi, jak sa vieš hýbať, keď ti ukážem, jak to viem príjmať. Keď sa vidím, prestávam dýchať, ne chlapcov naokolo zízať. A ukáž mi, jak sa vieš hýbať, keď ti ukážem, jak to viem príjmať. Keď sa vidím, prestávam dýchať, ne chlapcov naokolo zízať. Ja ťa vidím porad, cítim sa fit, ľubí sa mi, ako cítiš ten beat. Sledujem to, tvoje telo v pohybe, chceme, to je navždy, jak perpetu mobile. A cením, jak máš to v piči, ideš si svoje a celý klub syčí. A všetky oči sú na tebe, každý len sníva, že si s tebou zajebe. Tak to má vyzerať tanec, si žena a ten nestačí chlapec. Lebo chlapci iba naháňajú pišule, prdnú im cyklu, ak sledujú tie ričule. Žeru pilule a väčšina aj pikuje, každý je tak pičuje, že zasníč ak minule. Ja ti ukážem, že není som chlapec, celú noc sme v pohybe a není to tanec. Čo to je? Ukáž mi, jak sa vieš hýbať, ja ti ukážem, jak to viem príjmať. Keď sa vidím, prestávam dýchať, ja aj chlapcov naokolo zízať. A ukáž mi, jak sa vieš hýbať, ja ti ukážem, jak to viem príjmať. Keď sa vidím, prestávam dýchať, ja aj chlapcov naokolo zízať. Jej vražetná zbraň je krása, byť sexy to jej práca. Jej misia je dostať chlapca, dostať čo chce a poslať chlapca. Jej vražetná zbraň je krása, byť sexy to jej práca. Jej misia je dostať chlapca, dostať čo chce a poslať chlapca. Milujeme ženy, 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 milujeme ženy.